Pri prenájme polovných revírov často rozhoduje korupcia a peniaze. Chcem presadiť, aby si aj ty, obyčajný polovník, mal možnosť polovať vo svojom revíri, aby si sa mohol starať o zvieratá a aby si splnil to poslanie, prečo si sa dal na polovníctvo. Od malička mi môj otec štepoval vzťah k prírode, k lesníctvu, k polovníctvu. Naučil ma starať sa o zvieratá, obetovať sa, ťahať za jeden koniec. Keď som mal 18 rokov, ako druhý doklad po vodičskom preukaze som si urobil polovný lístok. Čo ale zostalo z nášho polovníctva? Obyčajná zábavka pre zbohatlíkov. Volám sa Ján Krošlak, kandidujem za Olano. Som bývalý profesionálny tenista, šport je celý môj život. Ale moje srdce patrí nielen športu, ale aj prírode. A viem, že len poctivosť a zodpovednosť vráti polovníctvo späť skutočným polovníkom.